Peknú nedeľu, priatelia. Po krátkej odmlke sme tu pre vás s voňavou nádielkou sviatočných inšpirácií a s veľkým predvianočným prekvapením. Prídu vzácni hostia, ktorí sú tu vlastne ako doma. Kamila Magálová a Pavel Pospíšil pripravia vianočné škoricovo-tvarohové slimáky. Z archívu vytiahneme kapitolu sviatočných receptov s manželmi Chudíkovcami, Milkou Vášáriovou a Ľubošom Kostelným. A keďže šéf-kuchár Gabo Kocák je studnicou tých najlepších nápadov na vyberané delikatesy, dnes vám s Robom ponúknu tip na sviatočnú večeru. Kohúta na víne. Ňam! Priatelia, ja som nesmierne rád, pretože dnes máme také výnimočné varenie, ako keby sa vracali rodičia domov z nejakej dovolenky alebo z nejakej ďalej cesty. Takže dnešné varenie bude výnimočné určite pre nás a verím, že aj pre vás. Ja sa tiež veľmi teším, pretože dnes, priatelia, opäť môžeme privítať medzi nami aj Kamilu Magálovú. Ahoj, Stipo. Vítajte. Ďakujem. Ahojte, ahojte. Pekný večer. Pekný večer. Pekný večer. A samozrejme to nie je všetko, pretože ja vítam aj Pavla Pospíšila. Dávno sme sa nevideli. Vítajte doma. Ďakujeme za privítanie a ďakujeme teda za pozvanie. Ale teraz, chlapci, keby bolo možné nás tu nechať o samote. My tu máme nejakú dôležitú separé záležitosť. Jasné. Takže my vás teda necháme. Dobre, ale potom môžete prísť ochutnať, ak sa niečo podarí. Dobre? Dobre, super. Tešíme sa. Ďakujeme super. Vám veľmi pekne. Aj my. Ďakujeme. A my ideme na to. To budeme piť, ty seš... Áno. Stará pekaška. No, tak mladá pekáčka, promiň. Ne, mladá ne, ale tak pekáčka, nechaj mi to tak. Pekáčka v nejlepších letech. Áno. No, keďže je čas Vianoc, tak som vám pripravila niečo so škoricou. Aha. Škorica patrí k sviatku Vianoc však. Poni krásne. No, a budú to škoricové slimáky z kysnutého cesta. Ja som vám už tu v tejto relácii dva recepty takýchto slimákov robila, ale bol to úplne iný recept. Takže teraz je to tretí a idem na to. Takže Pavlíku, ty mi Co by si mi mal pomôcť? No najprv pripravíme kvások, áno? Aha. Ale ja ten kvások robím naraz takto, že nasypem múku, tú gramáž, ktorú potrebujem. Trošku horúce je to mliečko, ale najprv ho teda nalejeme takto do múky. Tú múku trošku takto. Pozri sa. Aha. Ja ten kvások nerobím zvlášť, ja to takto robím naraz. Trošku cukru. A rozdrobíš tam ty kvasnice? Áno, áno, áno. Trochu cukru, dobre. A teraz tam dám takto čerstvé kvasnice. Tak. A co s tým mliekom dať? To pôjde potom ešte do toho, keď ten kvások vykysne. Potrebujeme 125 gramov heri. Do toho cesta izbovej teploty, to by bolo najlepšie. Áno, ide tam štipka soli, idú tam celé dve vajíčka, ide tam trstinový cukor a škorica, to je to najdôležitejšie. A potom, až keď budú upečené tie slimáky, tak sa dá na ne dať aj poleva. Nemusí byť, ale môže. Tak dobre, tak ja sa idem podívať na tú polevu. Poď, idem s tebou, lebo zatiaľ ten kvások bude kysnúť. K tej poleve potrebujeme maslo, tvaroh, ten jemný tvaroh potrebujeme, cukor a vanílkový extrakt. A ja. Hej, dobre, nech sa ti páči. Maslo. Cukor. Áno, cukor. Pavlíku, daj tam aj ten tvaroh. Kto chce, môže si to vymiešať aj ručným mixerom, ale myslím si, že toto sa pokojne dá vymiešať aj rukou, lebo sú to také jemné ingrediencie. No a tento vanilkový extrakt opatrne, lebo niektorý je veľmi aromatický, takže ja myslím, že toto stačí. Miešaj, ja sa idem pozrieť, čo robí môj kvások, dobre? No, ale už pekne, ako vidíte, pracuje kvások, napriek tomu, že som ho ani neprikryla. Dám tam dve celé vajíčka. Pavlíku, ide ti to, alebo... Kamilko, na hladko, úplne? Úplne na hladko, úplne na hladko. Jo. A veľmi pomaly to začínam miešať.
aby sa tam aj to maslo veľmi dobre rozmiešalo, roztopilo. Dám tam ešte cukor. A potom postupne pridáme zbytok mlieka. No a samozrejme necháme to cesto vykysnúť. Takže pridávam mliečko. A ten cukor sa mne dala všetko? Ešte nie, postupne to tam všetko dávam. Vieš, to je podľa toho, jak to cesto priberie to mliečko a aká bude konzistencia toho cesta a tak. Máme chvíľočku času, kým sa to cesto urobí. Necháme ho vykysnúť a budeme pokračovať ďalej. Tak to je, priatelia, zatiaľ všetko. No tak, taký rýchly, ale sviatočný recept. No, tak vidíš, krásne nám cesto sa urobilo, ho vytiahnem o chvíľočku. Pavle, prosím sa, ako si upravený? Ja neviem, chvíľu pri tebe nie som. To sa schválne otevřel, aby si videl, aký mám... Aby som ťa, sa ťa mohla dotýkať. Hrudníky, ako mám, no. Pozri sa. Musí sa to takto krásne odliepať. Pozri, vidíš? Nesmiem, no. To je nádhera. Tak, ja to teraz vyberiem, vždy to zvyknem. Trošku mi daj, ale trochu len, dobre. Rukou to trošku premiesím. Tak. Ideš, aby sa to ešte tak trošku... Krásne hladké. Krásne to hladké. Pozri, takýto krásny bochniček. Tak toho sem hodím a ešte zase pomúčime. A dáme to kysnúť. Takže na hodinu spinkať. Pavlíku, túto heru potrebujeme, aby sa rozpustila, ale máme čas, lebo ešte musíme cesto vyvalkať a ideme poň, pretože už vykyslo. Tak sa na to pozrieme. Vykyslo v pohode. Tak, ako som povedala, toto cesto nemusí vykysnúť až tak veľmi, jak sme zvyknutí. Trošku si pomúčim túto silikónovú podložku. Pozri, aké pekné cesto. Krásne, no. Kus. Tak ja si ho zase ešte trošku ručne vypracujem. Tak. Lebo ako kyslo, tak ako musí sa zase dostať do takejto polohy. Takéhoto vankúšika. Super. A môžeme ísť na váľkanie. Tak. A rozváľka sa to tak na taký 1,5 cm, 1 cm. Podľa toho, ako to vyvalkáte nahrubo, podľa toho urobíte viac alebo menej tých slimákov. Ale zase to cesto by nemalo byť úplne tenké. Pavlíku, už čo, ako trošku by si mi s tým mohol pomôcť. No, normálne trošku ma to unavilo. Ty seš už úplne, úplne zdechu. Trošku zrovom to. A vieš čo, musí byť obdlžník. Dobre? Obdlžník. Takže takto budeme tvarovať. Pavlíku, ty sem nasyp tento cukor celý po celej tejto šírke. Tak. No a teraz tam 3 polievkové lyžice škorice. Raz. 2. Nešetrite škoricou. Tam patrí. Teraz aj ja chcem trošku sypať. Sypať ty, ale aj ja chcem trošku. A tiež po celej tej... Aby to všade vonilo. Žírke. Už teraz to vonia nádherne. A tuto tiež po okraj. Mm-hmm. Takto. Všetko to tu máme. Takto to cesto pokropíme. Je to ten, na tie ja kraje. Voní ten... Škorica, že? Nádherne, krásne. No? No a to je tá vôňa tých Vianoc, že? Ja myslím, že stačí. A teraz to ideme rolovať. A musíte od kraja začať. Pani, ti pomôcť, jak? Tak ako chceš, môže z druhej strany. Ale natesno, dobre. A teraz pekne, už jak to ide, aby tam nebol nejaký vzduch, tak to trošku pritlačaj. Tak. Tak, teraz si to k sebe takto pritiahnem. Spodok, tak toto ešte... Zhutním, áno, aby to bolo rovnaké, rovnakej hrúbky.
Ešte z tohto stredu takto. Prosím ťa, choď mi zapnúť trubu, teda rúru. Správne. Tú rúru na 180. Dobre. Dobre. Tak tento kraj, on je vždy taký najmenší, ten si odložím, lebo náhodou, keby bolo veľa tých slimákov, alebo málo, tak ešte niekde ten kúsok menší strčím. Tak, a idem krájať takejto veľkosti. A ukladáme to takto. Pavlíku, a takúto fúgu medzi tým, prosím ťa, a ja ti to budem podávať. A dávaj tam. Ne, to ešte potom nakoniec ti dám. Trošku to tak drž, aby to tak. A musí to ešte kynúť, jo? Áno, ale dávaj to tak, aby rovnako bolo, vidíš? Tak, tak otočené, hej. Tak, dobre. Však máme pech. Ale zmestí sa to na celý. Akurát, hej. Tak, pozri, to masielko trošku už vyteká, ale nám to nevadí. To pekne vyzerajú. Zakrieme to. Uvidíme, kedy to vykysne. Myslím, že toto cesto dosť dobre pracuje. Ale myslím si, že takých 15 minút minimálne to potrebuje. No a potom, keď to už bude nakysnuté, tak to dáme do rúry na 180 stupňov. Takých 20-25 minút, 30. Uvidíme, ak sa pekne do zlatista upečú. Pavlíku, tak trochu to takto nakyslo, vidíš? Jo, a tak, no, jemnúčko. A teraz to idem dať do rúry, otvor mi rúru. A ako som povedala, pri 180 stupňoch takých 20-25 minút, sledujte to, keď to bude krásne, zlatisté, tak je to hotové. Super. A ideme to sledovať. Na vianočné škoricovo-tvarohové slimáky potrebujeme 4 hrnčeky hladkej múky, 7 gramov droždia, 1 hrnček vlažného mlieka, 0,5 hrnčeka cukru, 125 gramov heri maslovej, 1 kávovú lyžičku soli a 2 vajcia. Na náplň 1 hrnček trstinového cukru, 3 polievkové lyžice škorice a 125 gramov masla. Na krém 6 polievkových lyžic masla, 0,5 hrnčeka práškového cukru, 0,5 hrnčeka tvarohu, 1 kávovú lyžičku vanilkovej esencie a štipku soli. Keďže som tu dnes hosť, ale cítim sa tu ako doma, tak si zaspomíname na naše krásne časy spred rokov, na to, aký sme tu mali v tomto takomto vianočnom čase milých hostí, mojich kolegov. Prichádza prvá dvojica, Emília Vášáriová a Ľuboš Kostelný. Druhá vzácna dvojica je manželská. Pán Vladislav Hudík s manželkou Alenkou. No tak pán Hudík, tak toto som ešte nevidela, aby ste vy sa prejavili v kuchni. Som na to veľmi zvedavá a veľmi sa na to teším. Áno. Áno, áno, ešte viete, čo budete robiť, alebo no tak, to tušíte zatiaľ? Teraz ste mi dali takú túnu, tónu trémy. Pretože v tej kuchyni naozaj neviem, čo budem robiť. Pani manželka vám určite ako, povie. Ako štatista, alebo ako poslík. Vy ako to je výborné. Vy ako aj štatista a poslík budete určite báječní. Nech sa páči, to je váš kuchársky pult. Páči. Nazvala som to Alenkina vanilková báseň. Áno, je treba k tomu 24 dekov hladkej múky. Áno, to máme. To je už pripravené. Áno. 16 dekov másla. Áno. 5 dekov práškového cukru. Áno. 10 dekov pomletých vlašských orechov. Áno. Ktoré melieme zvyčajne teda na normálnom ručnom mlynčeku, aby nestratili vyslovene tú chuť. Áno. A potom ešte pridáme jeden žltok. Super, dobre. Zatiaľ toto sú tie suroviny, z ktorých sa to robí. Nech sa páči, ja ešte určite za tebou príde. Áno, ešte musíme povedať, že predsa len napriek tomu, jak je sol nad zlato, treba trošičku malinko soli. Trochu ale skutočne len malinko. Výborne, dobre, tak ja idem ďalej. Pán Chudík, prosím vás, pozerajte, dohliadajte na to, či to všetko robí správne. No áno, áno, aj z diaľky vidím. Aj z diaľky vidíte. Tak. No, ja sa tiež pozerám. No tiež čo to vy, môj zlatý, čo idete no, vyrobiť, pozri, Milka, tak, povedz. Tuto ja mám tento recept. To je tajomstvo Marošovej babičky, môjho priateľa Maroša Porubiaka. Áno. Takže to je tajomstvo jeho babičky. Áno. Ja to samozrejme musím vždy robiť z dvojitej dávky, lebo to bolo do tých malinkých plechov celkom. Takže, a to nestačilo. Áno. Mm-hmm. Takže
Tajomstvo naše spočíva v tom, že máme 8 žltkov oddelených, 8 bielkov. Fantasticky ano. Ti to ide, Ľubo. To nie je jednoduchá záležitosť. No, nie, práve, že mi to nejde až tak dobre, ako zvykne. Ale... Musíš to robiť pomalšie trošku, aby sa ti nedostalo to bielko. Tam, už to bude... Ešte. No, tak. Dobre, 8 žltkov, áno, Milka, pokračuj. Dobre, teraz máme 30 deka práškového cukru, 10 deka masla a tu sú dve lyžice kakaova, ja dávam niekedy aj 6, lebo to mám rada a dám veľa kakaova a miešam to. Normálne sa vymieša celá hmota, ten cukor je tam, to je potom. Je to veľmi rýchlo, to je veľmi rýchly kola. Čúva. Ja dúfam, že si to každý osvojí, ale veď to je veľmi známy recept. Nech sa páči, pustite sa do toho. Pán Chudík, máte rád sladkosti? No áno, bože. Ja to povedal smutno, áno. Mám. Ale nie je to na vás vidieť, takže vy pokojne mu. Nie. No, tak, pán Chudík, takto vyzerá, ja neviem, chcem povedať koľko rokov, ale teda čo, ja si len pamätám, tak stále vyzeráte rovnako, pán Chudík. Ale toto nie je lichvo, tak toto je pravda. Mladí sú... Mladí sú ku mne takí dobrí. Preto som to povedala, že som mladá. To je krásne, to si vážim. Je to tak, pán Chudík, je to tak. No, Miluška, už si tam dala teraz... Tak, my sme dobrí, ideme teraz s tým maslom to miešať. Ja možno ešte pridám trošku toho kakao, aby to bolo dobre, také tmavé čierne. Ešte si povedala, že máš rada tam, keď je veľa kakao. Toto maslo... Nie, toto maslo už nepatrí tam. Tým budeme vytierať plech, ale toto teraz je najťažšia robota, vieš? Najťažšia, no tak... Takže musíš to trošku s tým maslom... Milka, veľmi dobre, že si tam dala toľko toho kakao. No áno, sú tu tie bielka? Nie, kde máme bielka? Keď som bol malé decko, tak som vždy iba cez to jedol. Kam si dal bielka? Niekto nám ukradol bielka. Tu sú bielka, ja som ju odložil. Okamžite vrátiť bielka. A ten sneh musí byť tuhý, áno? A môžeme tu nám už pomaličo primiešovať tie orech, Milka? No, až bude sneh. Najprv sneh a potom orechy, hej? Nie, lyžica orechov, lyžica snehu. Aha, tak to. Dobre, idem sa pozerať, čo robí Alenka. Keď už budete mať ten sneh, tak ma zavolajte, dobre? Počkaj, tuto nemám ešte chytené. No, krása. No, tak manžel už sa zaučil a už vykrajuje. Pán Chudík, čo vy všetko neovládate. No teda. Teda. Aj mňa to prekvapuje. No a ja tu použijem ešte nejaké tvary. No, takto sa skúša. Áno, dobre, drží, Ľubuško, teraz ideme miešať. Áno. No. Dúfam, že je dosť pevné. Dobrý je, áno. Počkaj, postupne si povedala, že teraz sneh. Pomaliky, takto sa otoť, aby bolo vidno, dobre. Sneh a potom do toho... A teraz pomaliky, Ľubo, ale vieš čo, ja ti to musím ukázať, že ako sa to robí. Toto musíš len takto. Takto. Vieš, lebo je to sneh. Lebo to by sa zrazilo. To by sa takzvané zgrclo. Tak pridávajte. Toto vyzerá veľmi zaujímavo. Tak. Kamila, ja si myslím, že ten recept určite poznáš. No ty zatiaľ fakt ale neviem. Ja to držím ako tajomstvo. No tak, budeme sa tváriť, že to je tajomstvo mojej kuchyne. Môže to byť to tvoje. Ty si prišla so svojím tajomstvom. Tajomstvo Marušovej babičky. Do tejto kuchyne, áno. No, vyzerá to úžasne. A toto všetko pomalinky upečie. Áno, a potom až keď vychladne, príde do toho aj ten drum ešte? No pravda, lebo veľkú polevu budem robiť. Ja aj na tej polevy. Tu majú všetci najradšej. Áno, dobre. Miluška, ja musím spomenúť, pretože my každý rok na konci sezóny robíme tzv. Fľašové posedenie v divadle a každý niečo s kolegou prinesie. A tam je taký veľký stôl a na tom potom sú také cedulky a sa povie, tak toto upiekla táto, ten, toto urobila Milka Vášariová. Povedz mi, ako sa volá ten tvoj famózny koláč? Môj koláč sa volá Rajská pochuťka. Ale ona je fakt rajská. To je na takomto veľkom, krásnom porcelánovom tanieri. A ja donesiem vždy aj 2-3, lebo aj... by bolo dosť. Áno, a to sa len tak, ako vykrajuje to taká, neviem, zmes všetkého možného, úžasné niečo. Musím ti povedať, že tá moja rajská pochuťka vždy ide tak do 10 minút. No áno, to mi nemusíš, áno, tá zmizne okamžite. Milka, nepochybujem o tom, že toto bude fantastické. Bude to dobre. Ľubko, len pomaly, ty nemáš trpezlivosť. Trošku to... Viete, pedagóg, to je diagnóza. No krásne. Tak Láco sa už skoro naučil, už môže robiť formičkovať. Áno. Vidíš, nebyť tieto relácie, tak si myslíš, že teraz ho môžeš využiť. Len on stále neprezradil, že on je kuchár na isté veci, na prinajmenšom na dve jedlá, čo si pamätám. A to? Tak jedno per ústa varí už 27 rokov. A to je
to sú halušky, ano, ktoré dokáže aj s tým nožom tak narábať. Ano. Lenže čo sme tu, tak zatiaľ len o tom rozpráva. Ale musel to variť aj predtým. Ale čo som bola fakt svedkom, tak na chate vždycky vyváral a to bolo lečo. Ano. A to jeho lečo fakt bolo výborné. No vidíte, pán chudí. No. Ja by som mohol mať aj prednášku tému vráte dôstojnosti a šľachetnosti slovenským haluškám. Pretože ja som prestal jesť halušky od tých čias, čo som bol svedkom, ako Marina Vlady, pardon, prišla k nám do kúpeľov? V Ružbachoch bola. Ale bola tu, dušu, áno? Áno. My sme boli zvlášť a ona bola tiež zvlášť, to bola ako veranda tam. Áno, držte ma, mne to dobre robí, pán. Dobre. Áno. My sme sa potom ptali, že čo vlastne tá Marina Vlady, no vrátila nám to, ale nič si nezobla. No vyzobala prosto tie... Halušky? Nie halušky, naopak ani brinzu. Slaninu? Naopak slaninku. Ale viete, prečo ju vyzobala? No. Pretože to bolo tak decentne urobené. Keď prezradíte, že halušky sú masné, rozumiete? Cudzincovi, alebo aj tej Marine Vlady, alebo komukoľvek. To nedá. Tak to je koniec, Preto ona vyjedla, lebo vedie, že sú vyprážané. A netušila, že tam môže byť aj nejaká masť. No tak toto. No poďte. Dobre, ja chcem vidieť, ako ste to... Pozri sa, jak krásne to už vyformovali. No ale to je krásne. Vidím, že ide ti to, Milka. Áno, ale ja som chcela chudíkovcom ponúknuť z tejto zmesi len, aby to ochutnali. Necháme im trošku. Vieš, budú to, kým to nie je upečené. Kamila, pozri sa, úplne presne. Krásne, no vidíš, že to... A to ešte ale na fut, teda... Trošku, malo by. Napuchne. Nesmie z toho zostať taká. Lebo Ľubo to tak skvele miešal. No, a navyše tak opatrne tam dával ten sneh. Takže... Dobre, ideme. No tak ideme to dať do rúry, nech sa páči. Pozor, tam tak ty to daj, takto. Tak, a pri tých 175, koľko asi, Miluška, koľko by to malo byť? Vieš čo, ja neviem. Budeme sa trošku pozerať. Ideme urobiť polevu, to znamená 30 dekáv práškového cukru. Áno. Teraz do toho dám dobre také 3 lyžice rúmu. Áno. V podstate by to mohlo byť tak... Pol deci, ja dám viacej. Áno. Rúmu nikdy nie je tak dosť. Tak toto môžeš teraz zamiešať, Ľubko. Ešte dáme viacej. Lebo ešte... vieš čo, to je dvojitá dávka. Jasné. Takže ešte potrebujem nôž na... Ten citrón tam pridám až potom. Dáme ešte rúm. No trošku, daj trošku. Ten citrón som si tam vymyslela ja, lebo má to potom takú lepšiu chuť. Áno. Takže toto by malo stačiť. A toto na ten upečený, vychladnutý koláč. Ale musí byť vychladnutý, jasné, lebo potom by potom to... Jasné, potom natrieš, áno, hej? A už to a je. A všetko. A potom to krásne pokrajame. A už viem, o ktorý koláč ide, Miluška. Teraz už áno, teraz to už viem, takže je to super, je mi to jasné. Prvý už je. A teraz ho môžeme... tie rožky pekne, alebo figurky pekne obaľovať v práškovom cukre s plus vanilkovým. Áno. Dôležité je povedať, že treba to za tepla robiť. Však, keď to vytiahnem z rúry, tak ešte je to teplúčke, ako to udržím v ruke, hneď sa to obaľuje v cukre. Ako? Tak už je to vychladnutý koláčik. No, je to vychladnuté, áno. A ide na to poleva. Myslím si, že dobre sa upieklo. Áno. No a teraz pomalinky, tak toto, na to... Dáme. Ľubko, ty to môžeš pomalinky začať rozotierať. Tým, že je taký tmavý, hnedý s bielým, tak trošku evokuje aj sneh, aj všetko. Áno. No samozrejme, že keď to robím pre menšie deti, tak šetrím tým rúmom. Keď im to veľmi chutí práve preto, že je tam tá aróma. Na Alenkinu vanilkovú báseň potrebujeme 240 g hladkej múky, 160 g masla, 50 g práškového cukru, 100 g pomletých vlašských orechov, 1 žltok, práškový a vanilínový cukor na obaľovanie. Na tajomstvo Marošovej babičky potrebujeme 300 g práškového cukru, 8 vajec, 100 g masla, 300 g mletých orechov, 2 až 6 polievkových lyžíc kaká a hrubú múku na vysypanie plechu. Na polevu 3 polievkové lyžice rumu, 1 citrón a 300 g práškového cukru.
A tu je predposledná tohtoročná súťažná otázka, ktorú polevu pripravili Emília Vášáriová a Ľuboš Kostelný na zákusok. Bola to po A punčová, po B citrónová alebo po C čokoládová. SMS v tvare VAR, medzera, odpoveď A, B alebo C, medzera, vaše kontaktné údaje posielajte do nasledujúcej nedele na číslo 6664. Každý týždeň získa jeden z vás špeciálny balíček korenín od spoločnosti Mespoma. Navyše všetky správne odpovede postupujú do decembrového žrebovania o poukaz od výrobcu kuchyň Dekodom na nákup potravín v hodnote 350 eur. Mená výhercov nájdete vždy v nasledujúci pondelok na webe RTVS. Keďže tu máme dneska takýchto vzácnych hostí a samozrejme aj vzácny čas, Vianoce mám veľmi rád, tak dneska môj špeci recept na Vianoce, ale nie len na Vianoce, aj počas celého roka, kohút na víne. Samozrejme, kohút je pre mňa taká, by som povedal, extra surovina, lebo nie je vždy dostať, ale keď ho nedostanete, môžete to kľudne vyskúšať aj s kuraťom. Chutí to famozne aj s kuraťom. Robo, ty už pracuješ, vidím, ty si sa chytil. Nezahálam, videl som tu zemiaky upečené. Kokava, alebo kohút na víne so zemiakovým knedličkom. Robo už čistí zemiaky a ja idem na kohútika. Takže ja si to takto len očistím. Mladé 700-800 gramové kohúty sú najlepšie. Ja mám tiež takého menšieho. Ak nemáte možnosť kohúta, kľudne kura. Tak, ja som si narezal takto stehenka, slaninu. Takúto masnú potrebujeme opiecť. Vieš čo? Z toho cesta my si spravíme ani nie že knedličky, ale šulance. Urobíme si, to je také typickejšie pre nás, samozrejme kohút na víne je francúzsky recept, ale my ho tak pretransformujeme na Slovensko, keďže všetci počas sviatkov väčšinou majú rybu, alebo videl som aj kačacinu, husacinu, takéto mňamky, my si spravíme kohúta. No, som zvedavý. Čo sa k tomu dáva bežne vo Francúzsku ako príloha? Bageta. Bageta. Robert, polovicu masla a polovicu, ja použijem kačací tuk. Uh-huh. Môžete aj bravčový tuk kľudne, alebo nejaký iný hydinový. Máme aj dobre červené víno dneska. Uh-huh. Francúzske. Prvé, takúto posilňovňu, čo? No, tak ja viem, ty brat posiluješ, tak... Tak prečo by nie v kuchyni? Prečo by nie, ale vieš čo, to je dobrý recept napríklad aj na ňoky alebo na šulance. Hej. Ja tak rustikálne, takže nebudem rezať úplne že najemno tú cibulku, takto na takéto polokolieska, kolieska a takisto koreňovú zeleninu si narežeme na kolieska. Chceme, vieš, a chcem, aby keď to potom otvoríme, to sa podáva vždy v takých rustikálnych, tých liatinových, ťažkých hrncoch, to farebnosť, to červené, to zelené, tymian do toho, hej, všetky tie farby, ktoré tam hrajú, je pecka. No ale toto musíš prizovoňať. Pridám idem, trošku idem, kačacie masti. Ukáž. No poď. To je základ, počúvaj, to je úžasné. Ale taký už, ja už cítim také Vianoce tu na, že? Či, nie? Či my to vieš, že toto aj každý deň Vianoce by som mohol mať takéto, lebo to je nádhera. No. Tak. Tak, stehna samozrejme sú výborné, lebo budú šťavnaté na tej kosti, tak ja som to nevyberal, len si to opečiem z každej jednej strany. Trošičku, ale fakt len trošičku to osolím, pretože mám tu aj kurací vývar, taký kvalitný, vidíš, aj tu je hore, z toho skeletu. Takže ja to takto osolím trošku, budeme to zalievať. No, ja by som dal ešte trošku viacej koreňovej zeleniny. Ten por budem pridávať až tesne pred koncom, lebo chcem zachovať aj tú farbu toho poru, aby bol pekný zelený ešte. Tak je tam aj tá šalotka, teda ten základ asi taký hodný? Áno, presne tak. Tak, cez to mám ja asi hotové, ak je podľa tvojich predstav. Ja si idem myslím, sa pozrieť. Že je úplne fajn. Pakaži. Ukáž mi. Je také trošku lepkavé, ale drží, vieš, drží pokope. Ale kľudne môžeš ešte múku? Trošičku múky by som, nič sa nedieje, tak pozri sa. Super. Perfektne. Takže tu máme ten základ, ten výpek, do ktorého si dáme koreňovú zeleninu. Aha, díky. Koreňovú zeleninu. Koňačik. Ohoho. Červené víno. A ako som už spomínal, máme tu aj
nenormálny vývar. Huby. Tak, som tu. Robo, ja už varím. Idem sa pozrieť, lebo mi utečie tvoj recept. No, ja si zarestujem trochu toho pretlaku a samozrejme aj vypečieme ho trošku, ten pretlak. Môžeš teraz, ťa poprosím, tú strúhanku, môžeš ju opiec na masle, dobre, dochutiť troškou soli, taká, aby bola taká pekná, pekná zlatista. Hej. Jasné. Budeme, to bude naša posýpka. Ja idem na ten pretlak. Tak, myslím, že tak, tak to bude stačiť asi. Asi nebudeš chcieť všetku, že tú pankostruhanku. Vieš čo, opäť všetko. Fakt? Tak to zjeme. A keď nemáme doma pankostruhanku, tak normálnu struhanku, obyčajnú struhanku, opiec pekne na masle. Vidíš, takto som si opiekol ten paradajkový pretlak. On stratí aj tú kyslosť takú áno, nepríjemnú, áno, že to bude také super. Niekto tam zvykne pridávať trošku cukru, skaramelizovať to, hej. Mm-hmm. Tak, ja to dám dovnútra, takto. Všetko pekne vonku. Zamiešame. Tak, naskladám dovnútra kohúta. Tak, kohutík, ja nechol do záhrady ísť. Trošku koniaku, tak už najpije, hej, dáme mu. Nech si kohutík vypije. No, takže nové korenie, 4-5, tak, to by mohlo stačiť. Bobkový list. Tak, to by mohlo tiež stačiť. A čerstvé bylinky sú. Veľmi dobré, rozmarín, hej, a tymián, takto, nechám to zovrieť a môže to ísť, o, Robo, dobre to bude, už farba, ukáž? Farba už je teraz sexy. Aj vôňa, oh, ešte je to také alkoholické, ale to nebude. to sa odparí samozrejme, ten alkohol sa všetok odparí. Túto koreňovú zeleninu opečiem, ešte tak mi teraz preblíslo, opečiem a ako takú hrumkovú zložku pridáme už na hotovú, už na hotového kohúta. Dobre? Takže dekel, poďme do rúry. 150, šup. 45 minút. Tak, celú noc polievam. No, takúto guličku. Áno. Gulička Aris. Hop. Mega šúlanec. Trošku kačacej masti tam dám. Ja si opečiem tú zeleninku koreňovú na farbu. Nech je taká chrumkavá ešte. Tak. Hoho. To je vôňa. To je vôňa. Odkryjem. Môžeme vidieť, že úplne mekučké je to mäsko. Tak. Dobre. Ako ti idú šulanky? A myslím si, že mi idú celkom. Mne sa tu už zeleninka pečie. Rúru mám ešte zapnutú, tak na chvíľku osolím to a na chvíľku do rúry. Ešte s tou koreňovou zeleninou. Tak, to môžem presunúť sem. Nemusím zapínať váš poraky. Výborne. Pozri sa ten kohút. Kožu, aby sme mali chrumkavú. Lebo samozrejme tá koža zmekne v tom vývare, v tom víne, v tom výpeku. Tak, a keďže rúru mám zapnutú, tak pozri, dva v jednom. Ideš na to. To je niečo. Tak. Ešte na chvíľu do truby. Kým zahustím tú našu omáčku, ja tu mám trochu polohrubej múky, môžete aj hladku. Zalem to vodou. Takto. Urobím si kašičku. Pozri sa takto. Múka s vodou? Múka s vodou. Môžem dať polovicu tých šulancov do vody? No, musíš. A druhú polovicu, prosím ťa, urobíme opečenú. Pripravujem panvicu, trochu masti. Všetko pozdravujem. Jojojojojo. No, pane, a ešte trošku by som tam dal čierneho korenia. Tak, pozrieme sa na hustotu. Myslím si, že hustota je výborná. Vyberám kohúta. Pozri, Robo. To je niečo. Tak, pozri sa. Takéto šulančeky. Tak, pridávam. Pridaj. Nech to máme po francúzsky. Tak, stačí. Nech sa špení, ušpení. Tak, pozri, ideme špení. Na to, hej, ideme na to, kľudne, dovnútra. Šup, šup. To je ono. To som strašne zvedavý, že či
sa to normálne vnútri urobí. Že či aj nenormálne, také... uvidíš. Aj nenormálne, čo budú al dente? Nie, oni sú z vonkajšej strany chrumkavé a zvnútorné sú také vláčne, také jemné, hej. Tak, toto dám sem, dovnútra. To je ono. Ja tu dám ešte trocha bylín. Takto. Tymián. Pozri sa. Coquin-vin, kohút na víne. Moje sviatočné jedlo. Pre teba som uvaril, aj pre našich hostí samozrejme. Môžeš prísť aj na Vianoce. Teraz môžeš, prídem. Za 200. Dobre, môžeš tam dať. Takto. A ten tuk vidíš z toho kohúta. A pozri, uvidíme, že aj to mäsko z toho kohúta je také trošku tmavšie. Hej? Tak. Takto. Tak, a môžeme zavolať Kamilku s Pavlom. Na prípuk kohúta na víne potrebujeme 100 g masla, 100 g hydinového tuku, 150 g údenej slaniny, 2 šalotky, 4 strúčiky cesnaku, 4 kohútie stehna, 4 mrkvy, 1 petržlen, polovicu póru, 100 ml koňaku, 500 ml hydinového vývaru, 400 ml červeného vína, 3 polievkové lyžice paradajkového pretlaku, 100 g sušených hríbov, 2-3 polievkové lyžice hladkej múky, tymián, bobkový list, rozmarín, mleté čierne korenie, celé nové korenie a soľ. Na šúľance 500 g upečených a pretlačených zemiakov, 170 g polohrúbej múky, 3 žltky, 50 g masla, soľ, panko strúhanku a maslo. Slimáky sú upečené. Líha. Sú krásne, chlapci. Tak, voilà. Úžasné. To sú slimáčiska. A ešte, kým sú teplé, tak sa na to poleje tá tvarohová poleva. Ale kto nechce, dá sa to jesť takto, že trošku si to pocukrujete. Ale ja mám tú polevu veľmi rada a tým, že sú horúce, tá poleva sa tam tak roztopí a vsiakne, hej? Hop, to som ešte nevidel. Nemusíte tak veľmi, ale... A to tak tam stuhne potom. Chceš šičku porad? Ne, ne, ne. Takže ja ale tak polku, aby ste videli, že sa to dá. To masielko. No a kým Kamilka dokončí slimáčiky, tak ja vás pozývam na môj tak. Slavnostný. Tu? Nie, že obed, ale na môj slavnostnú večeru. Kohútika na vine. Kohútik ja rabí. Jak sa to volá francúzsky? Coquin-vin. Coquin-vin. To je dietný kohút. To je dietný kohút? Dietný kohút. To je taký malý, len doma taký... A to sú kohutík. Tie šulance zemiakové? Áno, áno. Šulanky zemiakové, tak sme to chceli poslovenčiť trošku. Panko strúhanka trošku opražená. Ešte panko strúhanka a trošičku takto dáme rásku hore. Trošku pažitku. Vy si pak máte na tie šulanky mieru taký... To sú také prsty. Ja myslím, že našlo by sa... Prst, ukáž? Ať úplne prst. Tak, áno, áno, áno. Áno. Tak, ja som si myslel. Ako komu? Ako kto? Jaro. Ako kto? Dobrú, tak, chuť. Dobrú chuť. Dobrú chuť. To sa dá naozaj krajať aj čo bez noža. Spravili? Francúzsky kohút so slovenskými šulankami. Majstro. Naši. Kohútil je. Krásne. Super. Výborné. Tak som rád, že vám chutí. A. Takže môžeme variť ďalej. Môžete pokojne, chlapci. Ja. To skází jenom to víno. Super. Ďakujeme pekne. Super. Ďakujeme. Hoši, to je teda... Nejaký proviant. To je servis. To je servis. Takto. Robko. Ke kohoutu na víne patrí víno. A to víno, ktorý znalil do toho hrnca, by sa mělo... Pripíjet. Palino, to je presne to, ktoré som nalil do toho hrnca. Súhlasím úplne s tebou, tak, že je to tak. Víno, ktoré sa bude podávať k tomu danému jedlu, ak je v tom jedle aj ten komponent vína, tak by sa malo podávať. Presne tak. Variť na tom víne, ktoré sa bude presne podávať. Tak. Nech sa páči, tak, Palino. Chlapci, na zdravie. Zdravie Robo. Ďakujem všetkým. Na zdravie. No ale chlapci, musíte ochutnať aj koláčik. Takže no, veľmi radi, veľmi radi. Ďakujem. Gabo. Ďakujem. Pavlíku, tak ovlažíme si pusu. Dobrý kohút na dobrom víne, čo? A chlapci, to sa podlúpi.
a rukou. Na to nie treba naozaj príbor. Vieš, a to je mekučké. Pozrite sa, aké mekučké. Tak mne už je teraz jasné, prečo... Prečo diváci naši chceli, že Kamilka, ona musí prísť, lebo ona peče tá famózne. Tak toto máme. Fantastické. Prišla som. No, úžasné, fakt, že? Žiadny nahraška. Boži tak. Že sa to povedlo všechno. Tak. Čaute. Salut! Priatelia, a my sa vidíme znova o týždeň, presne v tejto zostave. Ja sa veľmi teším. Pekný večer. Recepty na vianočné škoricovo-tvarohové slimáky Kamily Magálovej, kohúta na víne Gaba Kocáka, Alenkinu vanilkovú báseň manželov Chudíkovcov a tajomstvo Marošovej babičky Emílie Vášáriovej a Ľuboša Kostelného nájdete na našej známej web stránke tajomstvomojejkuchyne.sk. Tieto šupy by som ja zjedol. Každý vyhodí. Každý jeden ich vyhodí, ja ich zase suším. Hej, večer, keď idem spať, dám ich do truby 90 stupňov, ráno zobudím úplne chrumkavé. Do takého mažiaru, máme tam niekde, ja tam mám mažiar do mažiaru, podervy s morskou solou, vynikajúca zemiaková sol, s ktorou môžeš dochutiť takéto cesto napríklad, hej. V poslednú nedeľu pred najkrajšími sviatkami v roku vám opäť prinesieme výber voňavých a chutných inšpirácií z ponuky receptov Gaba, Roba, Kamilky aj Pavla. A ako milý bonus pridáme spomienku na kulinárske Vianoce manželov Božidary Turzonovovej a Jozefa Adamoviča aj Radka Brzobohatého a Hany Gregorovej. Dovidenia na zlatú nedeľu, priatelia.